Stará Maša je miesto, kde sa začal priemyselný vývoj mesta už v období Uhorska. Kedysi sa tu nachádzala najväčšia železiareň v celom Uhorsku, ktorá pri počte 6500 krompašských obyvateľov zamestnávala okolo 3500 ľudí. Priemyselná minulosť nášho mesta sa začala už na spomínanej Starej Maši. V roku 1841 tu Ľudovít Trangus zakladá železiareň. V tomto období dochádzalo k veľkému rozvoju hutníctva. Vznikla teda akciová spoločnosť Krompašské železiarske ťažiarstvo. Toto miesto prešlo menšími rekonštrukciami. Konkrétne sa teda zrekonštruovala stará pec, pristavil sa hámor s kuplovou pecou a obohatili to strojovňou. Hlavným produktom bolo surové železo, ktorého sa ročne produkovalo asi 85 000 tón a používalo sa na výrobu rúr, strojárenských súčiastok a kachieľ. Produkovala sa tu taktiež oceľ, ktorej sa za rok napočítali aj 100 000 tón. V roku 1897 rastie v Krompáchoch nová železiareň. Vývoj technológie priniesol veľké úspechy vo výrobe špeciálnych odliatkov a pomohol aj výstavbe prvých liatinových mostov v Uhorsku. Po čase sa ale táto železiareň stala už len národnou kultúrnou pamiatkou, ktorá bola v havarijnom stave v tieni obrovského areálu novej zlievárne. V roku 2016 sa začala rekonštrukcia. Urobila sa na starej budove napríklad nová strecha, no chce to ešte veľa práce. Veríme, že sa mestu podarí starú budovu tejto železiarne zrekonštruovať a vytvoriť z nej hodnotnú časť histórie mesta Krompách. Myslíme, že pamiatky by sme si mali zachovávať a pripomínať. Dúfame, že ste sa dozvedeli niečo nové a zaujímavé o našom peknom meste, ktoré má niekoľko významných pamiatok. A toto je jedna z nich.